baví. Dneska by som si chcela dať video, ktoré by bolo asi 10 minútové a tam by som vám vysvetlila viacej o produktoch, ktoré používam ja a hlavne ktoré mi priniesli do života úplne inú zmenu, akú som očakávala, lebo samozrejme, že ja keď som si kúpila produkt, tak som neverila tomu, že či môže byť dobrý alebo nie, ale priniesie ten proste benefit, ktorý som chcela. A v podstate vám tam všetko vysvetlím od A po Z a hlavne ide o to, aby ste vy ako ženy mali svoje ženské sebavedomie a hlavne tú ženskosť, ktorú máte. Ja viem, že veľa z vás má takú postavu, ktorá nie je spokojná a nevie, čo urobiť, ale naozaj vám dám dobrú radu, čo sa týka tých produktov na to, aby ste vyzerali lepšie a oveľa sebavedomejšie. Takže dneska vám pustím také video 10 minútové večer. Teším sa. Baví. Dneska by som si chcela dať video, ktoré by bolo asi 10 minútové a tam by som vám vysvetlila viacej o produktoch, ktoré používam ja a hlavne ktoré mi priniesli do života úplne inú zmenu, akú som očakávala, lebo samozrejme, že ja keď som si kúpila produkt, tak som neverila tomu, že či môže byť dobrý alebo nie, ale priniesie ten proste benefit, ktorý som chcela. A v podstate vám tam všetko vysvetlím od A po Z a hlavne ide o to, aby ste vy ako ženy mali svoje ženské sebavedomie a hlavne tú ženskosť, ktorú máte. Ja viem, že veľa z vás má takú postavu, ktorá nie je spokojná a nevie, čo urobiť, ale naozaj vám dám dobrú radu, čo sa týka tých produktov na to, aby ste vyzerali lepšie a oveľa sebavedomejšie. Takže dneska vám pustím také video 10 minútové večer. Teším sa.